Zdravím vás, Ivko, pri dnešnom špeci videjku je to z hry World of Tanks. Áno, toto a hráme futbalek, lebo iné hrať neviem. Áno, presne tak. Máme Platún. Pozri, aký má sexy Ja som ružovúčky. červený. Ja rúžovúčky. Som v Brajne, či? Vieš čo, áno, ostaň tam zatiaľ, kým sa to nenaučíš ovládať. Mám 16 FPS. Už to je lepšie. Mám aj tie červené svetlá na sebe. Ty sa Červené sústreď. svetlo. Dobre. Adin Prepač. už na teba spolieha. Prepač. No to Ideme by si do sa mal útoku. ospravedlniť. Čím sa strieľa? Kop. Čím? No, ľavým tlačítkom, ty trotel. Nejde mi to. Ani Jesus kurva, Christ. Trafím. Netrafil som to zo vzduchu. Nestrieľaj po lopte, keď skáče, to netrafíš. Však som chcel skúsiť. Však Ja poďme ho do posuniem. útoku. Do útoku. Poď. Nož, ty kretén! Bum! Ja som netrafil tú loptu. Jak sa to hrá? Nie! Žiadne Teraz po nej také. choď, teraz. Že som Ono sa to na nedá to trafiť, dal. nedá sa Že trafiť som tá sa lopta. Ja vôbec na toto dal. Počkaj, posuniem si ju dopredu. Jak sa dá trafiť tá lopta, mi povedz. No, ja odkopnem si ju, lebo som to posral práve. Zemri, som vyblokoval. Cez mňa to neprejde. A už ideme. Cez mňa to neprejde. A jak to, že ja neviem trafiť tú loptu? Nedá sa. Ja do nej strelím ani... Výborné, dobrá nahrávka. Ja som... Buď ticho a sústreď sa hlavne. Ja som do nej strelil a nič sa nestalo. Jak to Lebo je ty ju musíš možné? trafiť najprv. Však ja som Nie. trafal presne do... Či sa mierí shiftom? Shiftom, áno. Adi kúš. Nedá sa proste, ne? Čím vypínam ten... Dobre, už to má vypnuté. Tebe sa tá huba aj zastaví, čo? A však to vôbec nejde. To vôbec Sa to nauč hrať. nefungíruje mi to. Na čo ti uče na vodku, keď to hráš? Ja ako som celý trafil, tuším. Maďar. No ja som úplný Maďar. Idem po No lopte, teraz ju kopni, kriemi. teraz ju kopni. Teraz si ju mal kopnúť. Však idem Kopni do nej útoku. viac. Kopni do nej. Čo robíš pri tom rohu? Betonujeme. Ale my nemáme betonovať, zastrelím. Ja ho nepustím. Za toto ťa popravím. Ak ešte raz to správa, popravím ťa, vážne. Nepustím ju. Choďte preč. Čo? Ja som tam zasekel. Ja som... Choď preč. Idem ho sfaulovať. Tu Ty máš si ty. retard. Ty si živý retard. On nechce zomreť. To je hnusák. On ma predbehol. Počkaj, Dikuš. Idem to ubrániť. Nedostaneme si ju von. Ja som rozpasovaný. Dlho nabíjam. Som Ja sa posuniem rozpasovaný. sem. Bacha. hlavne Nedaj si nehraj vlastný obrany. gól. Strieľam. Koko, Dikuš. Jak to si to trafil? Tú loptu. Jak to robíš? Zablokujte ich, detrakujte ich a choďte im do rany. Idem dopredu. Netrafil som tú loptu zase, vidíš to? Ani ja, ale to nevadí. Uľni mi Fivko z cesty. Však ja idem Do prdele, ja idem do ešte útoku, bol. do útoku. Nikam, ty si mal ostať celý čas pri bráne, ty si magor. Poďme dať góly. Nemám ťa rád. Gól! Čo? Ja som trafil tú loptu a nepohla sa. Ty si To retard. nefunguje to. Vôbec mi to nejde. Začni radšej sa starať o hráčov a ser na loptu, lebo... Však vo futbale ide o loptu. Bum! Bacha. Potlačíme to. Idem to ubrániť radšej, lebo toto No sa však to si nedá. mal byť od začiatku, Ale ty však to magor. sa nedá hrať táto hra. Vám to tam rozstrieľam. Ja vám to tam rozstrieľam všetko. Čo tu zase robíš? Ty do mňa cúvaš. Však chcem sa Dobre, zapojiť. teraz ju potlačíme. Chcem sa zapojiť. Bum! Nič proste, nič. No teraz ju potlač, Fivko. A teraz... A ideme do to, čo ona vyskočila. Ty si retard. To netrafí. On to netrafí, lebo som tu ja. Nevyhráme, lebo si tu ty. Vyhráme, lebo sme tu my. No vidíte, jak nám to ide? Ja som trafil loptu. Už bol na čase. Konečne. Prvý zásah. Tuším, že... Teraz by si mohol potlačiť dopredu. Niekto tu po mne páli. On ma detrakol. To sa môže? Na červenú. Ideme. Daj tam góla. Kurňa, poď. Góla. Ešte poď. Potlač mi ju Aj, tam. chcel som Poď, ju. ty si ju mal potlačiť, ty nesi Nemohol som normálny. sa odrazil. Duško. Dikuš, nastrelil pred bránu. Duško. Načúvaj si a nastrelil. Tu som z prvej. Bum, druhá, tretia. Dobre, Osma. ideš, teraz Poď, skús. dajte mi ju sem. No Dajte teraz mi ju ju musíš sem. dať, ty magor. Dajte mi ju sem. Jak Ty si to som to retard. netrafil? Ty si neskutočný Ja retard. som Prečo si magor, ju tam bože nedal? môj. Neznášam To ťa. ne, ja sa neznášam. Dajte druhú, tretiu. Teraz to už dám. Čakám tu. Iba 5 minút to On už ma tu neotočíme fauluje. takto. On ma tu fauluje. No sem pred Dobre, bránu. teraz naskočí. No, poď sem. No Nevidím ju. poď, tak tam. A on strašne pomaly cúva ten tank. Ale ty na čo cúvaš? Ty máš ísť rovno dopredu. Ja pardon, tak sa musím s tebou otočiť. je to, Jej, 180, no. Som sa musel otočiť. Jak teda som netrafil tedy pred to bránou?
Jak Lebo to? si magor. Ty si tiež netrafil teraz tú loptu, vidíš? Trafil. Však pozri sa, sú tu traja. Betonujeme. Nič nebetonuj. Máme Ma preskočila tá lopta. To jak si mohla dovoliť? Keby to bolo prvýkrát, že? Mám mu trafiť teraz? Či? Bojím Ty ho sa. hlavne zblokuj. Že dám gól! Ne, ty si magor. Vlastný si strel. Je Áno. tam! Výborne, to bola naša práva. Ale však to sa už nedalo vykryť. Neviem, čo si robil. No dal som gól. Prečo ste ich nezblokovali vy dvaja? Však ste mali šancu. Ale ja som sa bál trafiť tú loptu. Lebo som si myslel, že dám vlastný gól. Aj tak som Však ho ty dal si ho na trafil a dal si vlastný gól, asi pamätám. Ja som mohol aj predtým trafiť. Vyblokoval som to. Videl si to, aký som dobrý. Sorry. Viem, čo som videl. No nahraj mi ju sem. Posuň, do behu. Sem mi ju posuň. Obchádzam ju. Sem mi ju posuň dopredu. Iba trošku. No tak tam choď. Ale však je tu za mnou. No tak, ale naď sa točíš. Bum! Prestan do mňa nabúravať. Však ste mi zavádzali. Ja som chcel prejsť. A zase v rohu. Ja tu vyblukujem tohto trotla. Adiku, už nabehni si pred bránu. Pred bránu si nabehni. Ja to tam nahrám všetko. Tu jak Ty, faulujú tam strašne. To sa mi nepáči. Škaredá hra toto. Kurňa. Ja sa tu točím aj neviem kam idem. Teraz cúvam ale idem dopredu, ja som úplne mimo z toho. Do prdele. Zase mi ju poslali preč. Ale však kľud. Je tu ja panzerbál. No, ktorý sme práve prehrali. To je už konec, druhý polčas ide? Není druhý polčas. Prečo? Ja som sa tešil na druhý, tak aspoň som dal gól, no keď už nič. Ideme ešte? Máme reward 500 expo. Za ten gól asi, že? Som ready. Najhoršie, čo som ja zatiaľ vo vodku videl doteraz. Ale ne, nebolo to až také... To som nestiel odostať správu, som vám písal, že... Fifko, počúvaj ma prosím ťa teraz, hej? To si mám povedať predtým. A začni robiť to, čo som ti hovoril na Či mi začiatku. nič nehovoril. Však som išiel dopredu, nech dám gólik. Ty si mal, áno, a dal si ho, vieš kam? Do našej brány, jo! Aha. Som dúfal, že to tak vyblokujem, odtiaľ preč, nevyšlo. No poďme do nich. Ja Do tam lopty, bum! Vidíš, čo som spravil? Videl si to? Videl si, jak vyskočila tá lopta? Nevidel som ju, pozerám sa inde. Však už tam ideš, si vrav, že nepôjdeš. Ona preskočila pod a nepreskočila ho Ale vlastne. tak doma dať gól, keď tam nepôjdem. No Ty ho snáď dáš, prosím ťa? No čo si však ja myslíš? som už jeden dal. Dal si nejaký ty? Dal si? No nedal si dneska žiadny. Tvoja bilancia za dnešný deň je pomerne mizerná. Jeden gól. Pozri, teraz posun pred branu. Bum. Počkaj, kretíno. Neadviel som ju dosť. No to si zabil. To si mal dať, to si pokazil Spiderom. Ešte jedno slovo. Budeš to lutovať. Nebúraj ma. Trafil som ju. No to ti trvalo. No však som dal sniper mod. Som sa tu hľadal medzi capslockom a CTRL. Počkaj, idem po nej. Dobre, myslím, že by si ju teraz mohol mať. Nemám. Ty nie, ty si sa nebavím. No, teraz pred branu. Adikuš, zvládaš to? Blokujem ho. Zvládam, všetko zvládam. Naď si mu to tam nastrel. Však nahral som mu presne na lopatu. No poďte do nej. Poďte do toho. Poďte do toho. Nemyslím, no je tvoja. To som nahral! Ne. Ups. Ty si magor. Zablokoval som ho aspoň, vidíš? Vidíš, ak som to vymyslel? Počkaj, uhni. Však uchýbam, no neviem ako. Lebo ja tu mám otočené ovládanie celé. A potom to tak dopadne. Dobre, skúsim to dostať späť. Wow. Ale no, ja som ti po nej strieľať. Som skúsel. Ty si to nestrelil? Ty si tak retardovaný človek, že som to ešte nevidel. Trafil som ju? Ak si to bol ty, tak... Ja som netrafil, ale to by som netrafil. Lebo dva to nestrelili. Jeden nepriateľ. No tak ja som netrafil. Ale obidva trafili. Aha, to som dobrý. Detrakol som niekoho? No, čo robíte s tou loptu? Dáme o roh, rachtejme o roh a... A golaso. Do kubráne. No, poď. No a teraz to tam... Počkaj, uhni, Adik už nabehni pred bránu. No, ja som nabehnutý. Zase to nestrelili. Obidvaja sme nabehnutí pred branou. Kurzňa! To si zabil. Pozri sa, už... Ale ja nechápem, ako to oni proste tú loptu trafia, keď skáče. Nikdy sa mi podarilo trafiť. Ja som trafil do zeme, som to FPS trafil dropom, do alebo kvôli zeme. čomu? Ja som kvôli FPS v hlave dropom. Je do prdele.
Zavádzáš mi. A zase tu po nej strieľaj. Ona sa stále hýbe. Stále je v pohybe, to sa nedá. Ja už bloknem, choď po lopte. Ja? Ty nie, s tebou sa nebavím. Dobre, no ale ja to vôbec neviem. Konečne niečo múdre, čo si povedal. A teraz, čo teraz donese vlastný gól? Zablokuj ho. Zablokoval som to. Zober mu loptu a ostrú dopredu. A oni mi odstrelili rovno z nohy. To sa môže? Zastavím sa pred loptou, strelím, posuniem a idem. Ale tak ja neviem, však mne sa vôbec nevytáča dielo. Som sa zasekel teraz. No a to No a teraz ju máš. Ja, že ju mám? Však nemám nabité dielo. Ja si nie som ale ty musíš nabitý. do tej lopty ísť predkom, nie bokom. Ale ja neviem, jak idem vôbec. Si mi nedá Ale však to je tutoriál. základná fyzika toto. To by si mohol. Teraz to tu za Dikusom blokujeme. No tak to ti nepomôže. Pomôže. Zase skončí buď 0-0, alebo si strelíš vlastný. 0-0 je úspech. Nie, úspech je keď vyhráme. To je 0-0 máme na nič. bod do tabulky. Teraz do nej strel. Jaké je vo vzduchu? Si vravel, že nemám strelky vo vzduchu. Teraz poď, posun ju sem. Zavádzame si nejako. Mein Gott. Idem pred bránu, lebo toto nemá budúcnosť. Počkaj, dobre, poď. Adiku, už posuniem ti a poď. Tak nič, posun mi ju ty. Nejakým spôsobom, ale nie takto. To s tým čo spravím, prosím ťa. Teda to nič neprejde. Hovno vidím teraz. Ja vidím všetko. Nebetonujte to tam. Nechoďte na mňa hlavne. Nechoďte na Zas mňa. ma niekto detrakol. Kerry retard má tu detrakol. Dúfam, že to nebol ja. No je to celkom možné. Ja ťa idem zabiť. Ja ťa idem zabiť. Ale no. Ja ťa zabijem. Nebuď na mňa zlý. Ja ťa vážne zabijem. Tam je lopta, ešte máme 2 minúty hry. Pozri sa, Nie, nehrám máš gola. minúty na to, aby som ťa zabil. Poďme dopredu. Takto to netrafím nikdy tú loptu. Ja viem, že nie. Ty ho netrafíš ani bez toho. Ale no. Zas taký sa nie som. Si horší. Nebuď taký agresívny. A zase si dostal gól, sleduj. Uhni z cesty. Zase si dostal gól, všimáš to? Skoro. Ne, nedostali sme gól. Ale áno. Ne, oni to netrafili. To som nás netrafil, že? To je jediné šťastie. No vidíš, oni sú kripli. Áno, a proti takým klipom sme minulú bitku prehrali. To nie sú tí... Ups. Oh, Jesus Christ. Videl si ten zákrok? No videl som svoj Adiku. Zákrok roka. Tiež si to šup... Už jeden si strelil vlastný, druhý si strelil vlastný, geniálne toto. Ty si to nastrelil odzadu, ja to nemôžem. Mám to A na ty si to- streche, a ty mám si to to na tancoval. streche, poďme. No To je ideme. vadný šport toto. Počkaj, uhni z cesty. Uhni ty kreténo. Kriplo. Zemriť. A poď. Samostatný Počkaj, posúvaj. nájazd. Posúvame Fifka dopredu. Tuto. Tu som. Pas. Dobre mi to tam posunú. Pas sme. No a počúvaj, musíme to teraz do nejak dať. Poďme, Skús, ideme. detrakni môjho. Môjho ipo detrakni. Fifka? Môjho, krucinál, si hluchý? Som ho netrafil. Som ho chcel No, detraknúť, dobre. ale netrafil som ho. No tak už trošku neskoro teraz ho detrakovať, keď je už tunak. Však som ho netrafil iba. No obidva ste ho netrafili. Ja som hlavne nabíjal. Ja som nenabíjal, ja som mal nabito. Zas ste betonujete jemne. Však to pretláčame. Kurva, kto mi to odstrelil zase? Typeš červený. To som nebol ja. No tu fakt nenechajú sa aspoň pohrať s loptou pred To bránou. nemôže trafiť. To nemôže trafiť. 5 sekúnd do konca to už nedáme, že? Myslíš, že Všimol nie? si? Je to remíza, 1 bod do tabulky Je to máme. najhoršie, čo som natiaľ hral toto. Najhoršie, ak minule sme prehrali. Áno, ja myslím celkovo. Ale poslednú už dáme, nie? Už je to dlhé. 0-1, 0-0 a teraz dáme poslednú. Je Spider v bráne, lol. Tak tam ostaň. A nechám teba, aby si strelil gól, nie? Dáme Dobre. akciu túto za Tak Dikusom. dobre, ja budem čakať, budem sa pozerať, jak to dáš, vypracuješ. Poďme do útoku. Ty tam ostaň, ja viem všetko. Lopta týmto smerom. Všetci traja sú tam, ja idem dať gól. Už tu betonujú zase. Ja viem, že beton. Stačí to odbetonovať. A ja to netrafím potom do tej brány. Šanca. Ideš. No, Fifko, teraz je tvoja Šanca, kurňa. tanca! Jaj, dejepis. Nejaký dejepis. No nič. To je internet. Dobre no.
Bum! No poďme do nich. Ty čo tam snajpuje, ja som to videl. Ja som to tiež videl. Čo mám robiť? Ako pozerať na vás? Oni ma prevalili skoro. Keby to bol War Thunder, tak už som na boku. Ty had! Zavadzáš, čo robíš? No Duško, je to na tebe. Smerom, ale nevadí. Áno! To bolo odo mňa, že? Odlač ho. Doprdol, to vyblokoval. To mal byť golaso. Strel to tam. Ja som detrakovaný. No už môžem ísť von z brány, lebo vy to tam nejak nevyhrávate. Tak ideme do toho. Neprejdeš cez Fivka. No, len keď Neprejdeš. Potrebujeme support. Jasné, takže už si ma zavolal. Naha trojke. Myslíš sa na to, odsúvaj si a nepretláčaj sa tam s ním jak retard. My to dáme, už sa posúvame. Už som sa posunul o 1 meter. Počkaj. Už budem naha Ja trojke. ti ukážem 1 meter. Budem naha trojke za chvíľu. Ty hade, prečo do mňa doňho? Však doňho, už sa posúvame. Zabij ho. Dobre, už to mám. Teraz to pokazil, ale. Vlastne nás? No teraz to práve že vyriešil. Bacha, idem okolo. No, tak to si tomu dal teda. Poďme. Netlač ho viacej, dobre, ideme. Kosíme. Všetko. Nastrelím ju a ideš. Išiel by som, keby to teda trochu ďalej. Tak ja si moc nevyberiem. No a teraz golaso. Samostatná akcia. Bum. Buchni o stenu ju buchni, Alikuš. Ne, to nie je dobrý nápad, takto to lepšie. Ale kurňa, čo si spravil? Už som po nej išiel. Je tam! Videli ste to? Výborné. Ja som to trafil zaparkovať do brany a ostať tú celú hru. Konečná pivko bilanciu 0. Lenže teraz nám strelia oni, bacha. Tak Je tam! blokujú, rýchlo. Je tam, až sa zo mňa dymí. Ja som vravel, že vyhráme 1-0. 0-0, 1-0 a Ešte si nevyhral, 0-1. počkaj si. Vyhrali sme už, pozrieť, zahlasame do brany. Traja sa postavíme do brany a nedajú to. Dobre, takže ja som dal gól a mám pok. Ježiši. Ideme. Nemôžem streliť, lebo zavadzáš. No však nestrieľaj, ja to mám. Však ja nestrieľam. No čakaj, nemám to, idem zlým smerom. Otoč sa, je lopta sprostá. Tu som, nabieham. Na Táto kontrola, lopty, druhú. perfektné. Technická Tretiu. dokonalosť, vypracovanie, áno. Tak aj štvrtú môžeš. No, už sa tam kotúla a ešte to iba dostreliť Piatu. rýchlo. Výborne, ty si genius, nepriateľ. Je tam, no toto, aj by som si vyzlekol tričko, keby som nejaké mal na tom tanku. Rýchlo detraknite toho hráča niekto. To si robíš prču. Rýchlo ho detraknite. Ja som mu trafil do pasov, nedalo sa. Že by som dal ďalší gól? No jasné, No, uhni, si ho dal. rýchlo uhni do prdele Fivko. Netrafil som ho. Potrebujeme sa rýchlo vrácať. Netrafil som ten gól. Ty hlavne si ma nemal mi tam blokovať, lebo už to Však sme nestíham. išli paralelne vedľa seba. Nič už nehovor radšej. Vyhrávame, som dal 2 góly, no. Však ten druhý už išiel aj sám do brany. Nešiel. akurát ten sám vytečol. Ubraníme to, ľudze. Ide to tam. Ale títo kretení tu zavadzajú všetci. Poď ich zničiť. Poď to zničiť, rozbitú loptu. Golaso. Chlapi, to stihnúť. Golaso, bum. Ha. Počuješ si divákov? Tlieskajú nám. High five. Football player of 2014, tu mám Revart. No dobre, super. Tak končíme, hej? Môžeme to už ukončiť? No tak poďme to ukončiť teda, no. Tak toto je asi posledný futbalík na mojom kanáli, viac ich už nebude, lebo stačilo. Stačilo, že? Stačilo. Lo. Tak čus. Sa nerozlúčil, Duško. Ne. Rozlúč sa. Tak to beriem ako čus. Ready, aim, fire. Kretén! BUM! Do lopty, BUM! Return sem! Jak som to netrafil! Ja som Major, bože môj!
Oj.